Pred niekoľkými rokmi sme sa s manželom rozhodli pre minimalistický životný štýl. Ak neviete, o čo ide, je to o tom, aby ste si ponechali len to najnutnejšie a nezaťažovali seba ani svoj domov nadmerným množstvom vecí. Boli sme typy, ktoré si obľubovali rôzne ozdôbky, zberatelia všetkého, čo sme považovali za zaujímavé. Zaujímavé alebo jedinečné. Každý okenný parapet v našom dome bol vystavený rôznymi talizmanmi alebo minerálmi. Žiadny povrch nezostal nepovšimnutý počas celého nášho spolužitia, až do momentu, keď sme objavili tento minimalistický koncept. Keď sme sa o tom dozvedeli, začali sme predávať všelijaké veci. Facebook Marketplace sa stal pre nás pasívnym zdrojom príjmov, no stále sme neboli úplne spokojní. Po prvom roku boli všetky drobnosti a malé zbierky preč, ale stále sme mali pocit, že náš dom je príliš preplnený. Predala som veľa svojho remeselníckeho vybavenia, ktoré som už nepoužívala. Môj manžel predal na rade a outdoorové vybavenie, ktoré nikdy nevyužil. Začali sme plánovať, čo urobíme so všetkými peniazmi, ktoré sme ušetrili. Nebolo to veľa, len asi $500, ale pri našom tempe by sa to mohlo zmeniť na peknú sumu, viac než dosť na nejakú peknú dovolenku. Chceli sme sa zbaviť ešte väčšieho množstva vecí, aby sme zistili, či sa nám podarí zvýšiť túto sumu na $1000. Začala som predávať niektoré svoje zberateľské predmety, ako starožitný porcelán, maľby a veci, ktoré som považovala za nadbytočné. Môj manžel si dal za cieľ predať svoju veľkú 11-dielnu súpravu bicích Pearl. Hral na nich trochu počas vysokej školy, bola to len jedna džamová kapela, ktorá mala možno pol tucta vystúpení za jeho život, ale z nejakého dôvodu si túto súpravu vždy ponechal. V kútiku mysle vždy dúfal, že sa k nej raz vráti. No teraz prešlo 10 rokov a za celý ten čas sa ani raz nedotkol paličiek. Uvedomil si, že táto súprava bicích bola len snom a že sa jej potrebuje zbaviť. Dohodli sme sa na férovej cene a pridali ju do našej stále sa rozvíjajúcej ponuky na Facebook Marketplace. Bola to najdrahšia položka v tom čase a mala priniesť viac než dvojnásobok úspor, ktoré sme dosiahli. Začali sme dostávať nejaké ponuky, no väčšinou išlo len o návrhy, ktoré môjho manžela nezaujímali. Ľudia chceli vymeniť veci, platiť na splátky alebo jednoducho ponúkali nízke sumy. Môj manžel s tým nesúhlasil a pevne trval na cene. Vedeli sme, akú hodnotu tá súprava má a cenu sme už výrazne znížili. Cena bola správna, len sme potrebovali počkať na správneho kupca. Asi o týždeň neskôr som bola sama doma. Mala som voľno. Robila som svoje bežné ranné činnosti, keď som si všimla, že mám upozornenie. Niekto komentoval príspevok o bicích. Napísal, že vyzerajú skvele, majú úžasnú cenu a že by si ich rád prišiel pozrieť. Svoj komentár zakončil otázkou, či nám môže poslať súkromnú správu, na čo som odpovedala, že áno. Dokončila som, čo som robila. Prála alebo umývala riad, niečo také. A potom som zavolala svojmu manželovi Mitchellovi. Hej, niekto komentoval tvoju súpravu bicích, povedala som. Zdá sa ti, že to myslí vážne? Opýtal sa. Neviem to ešte povedať, len to okomentoval. Ale on bol zatiaľ najserióznejší záujemca. Chcel prísť a pozrieť si to. Kedy budeš doma? Spýtala som sa. Neviem, zadrhávajúc odpovedal Mitchell do telefónu. Bol manažérom na stavbe a práve stavali novú budovu. Jeho pracovné hodiny počas tohto projektu boli veľmi variabilné. Naozaj si nie som istý. Ak chce prísť ráno alebo dokonca popoludní a ty si s tým v pohode, nech sa príde pozrieť, navrhol. Cena však zostáva pevná. Toto je čisto kontrola kvality toho nástroja, vysvetlil jasne. Jasné, znie to dobre. Mám niečo špeciálne spomenúť? Opýtala som sa. Že 10 rokov zapadalo prachom a môže byť prakticky ako nové. Musím už ale ísť. Milujem ťa. A ja ťa milujem, povedala som a zložila. To bolo všetko, čo som potrebovala vedieť. Chcela som si byť istá, že je v poriadku, ak sa na to záujemca príde pozrieť, aj keď on nebude doma a či mám niečo špeciálne povedať. Inak sme bývali blízko susedov, ktorých som dobre poznala a v dome sme mali celkom slušné zabezpečenie. Kamera, zbraň, niečo také. Pre každého, kto by chcel vykradnúť náš dom, by to bolo rizikové. Alebo aspoň som si to myslela. Napísala som záujemcovi na príspevok, že sme pripravení, na čo mi odpovedal cez správu. Volal sa Ryan a bol veľmi nadšený, že našiel takú skvelú ponuku.
Poskytla som mu trochu informácií o bicích a povedala som mu, že budem celý deň doma, ak by si ich chcel prísť pozrieť. Ryan napísal, že má ešte nejaké povinnosti, ale že by mohol prísť okolo 1:00 popoludní. To bolo len pár hodín a mne to perfektne vyhovovalo. Poslala som mu našu adresu. Povedala som mu, aby ma kontaktoval cez Messenger, ak by sa niečo zmenilo alebo mal problém nájsť dom. S tým sme skončili a ja som pokračovala vo svojich aktivitách. Našla som si video na YouTube, kde som sa chcela naučiť ako najlepšie a najbezpečnejšie vyčistiť bicí set. Skutočne bol pokrytý vrstvou prachu. Chcela som, aby vyzeral dobre, keď príde Ryan. Ak by Mitchell prišiel domov a zistil, že som ho predala, bol by šťastný. Potom, čo som bicí set oprášila a vyleštila, som si dala sprchu. Ešte stále som mala dosť času, kým mal Ryan prísť, ale rozhodla som sa dokončiť ešte niektoré vlastné úlohy. Keď som sa osušila, dostala som zvláštny pocit. Najprv som nevedela prísť na to, čo to je, ale zdalo sa, že je vonku za kúpeľňovým oknom niečo, čo som nepoznala. Mali sme jedno z tých zvláštnych okien s mliečnym sklom, takže ste mohli vidieť len rozmazané obrysy a farby. Žiadne skutočné detaily cez sklo, ale niečo jasne červené bolo na príjazdovej ceste. Najprv som si myslela, že je to možno sused alebo kuriér. Potichu som sa obliekla v spálni a počúvala, či nezachytím niečo zvláštne. Kroky okolo domu alebo možno niekoho už vnútri. Naozaj som nevedela, čo čakať, tak som si nechala telefón po ruke, keby niečo. Potichu som prešla do kuchyne a pozrela sa cez okno. Na prijazdovej ceste stal červený hatchback, zaparkovaný priamo za mojím autom. Nič extrémne zvláštne, ale určite neobvyklé. Keď som si už skoro obula sandále, aby som sa spýtala susedov, či niečo nevedia, uvidela som niečo ďalšie. Pred obývačkovým oknom stal muž, prakticky na prednom dvore, ďaleko od svojho auta. Držala som ho na očiach a spočiatku som nepanikárila, pretože vyzeral, že je, neviem, možno zmetený, stratený. Vyzeral ako malé dieťa. Je ťažké to opísať. Bol to určite dospelý muž, ktorý sa motá po našom pozemku, ale jeho pohľad bol detský. Bolo to zvláštne. Napriek tomu som vyťahla telefón a mala som pripravené číslo môjho manžela. Ten chlap sa motal po našej záhradke, hlavne po bylinkovom záhone, kde sme pestovali rôzne veci v malých štvorcoch blízko domu. Dotýkal sa takmer všetkého a začal si brať vetvičky rozmarínu, tymiánu, lístky bazálky, mety a dokonca aj oregana. Keď si nazbieral slušnú hromádku, odniesol ju do svojho auta a dal ju do konzoly. Myslela som si, že nasadne do auta a odíde, ale na moje prekvapenie sa vrátil k miestu pri okne a začal sa hrať s hadicou. Rozbalil hadicu zo stojana, otočil ventil a začal polievať bylinkovú záhradku. Niekoľkokrát pustil vodu a zastavil, potom si dal dízu do úst a začal z nej piť. Robil to asi 10 minút. Vážne. Keď bol spokojný, uistil sa, že hadica nie je zamotaná a potom sa vybral k autu. Nemyslíte si, že si vymýšľam, ale tento muž si na mojej prijazdovej ceste umyl celé svoje červené auto hadicou a mojou vlastnou vodou. Nemohla som uveriť, čo vidím, ale bola som tak zmetená tým, čo sledujem, že som sa ani neobťažovala ho zastaviť. Tento človek bol očividne blázon, alebo si možno myslel, že je pri inom dome. V každom prípade to bola moja zábava na to popoludne. Keď dokončil oplachovanie auta a dal si ešte posledný dúšok, hadicu vrátil na miesto. Omotal ju okolo stojana a vodu zastavil presne tak, ako ju našiel. Tak, aspoň nejaký náznak normálnosti, hádam. Nikdy nezabudnem, ako si vytiahol mobil a začal sa motať po prednom dvore, ako by bol na svojom vlastnom pozemku. Facebookoval alebo robil čokoľvek iné. V tej chvíli som si myslela, že to bol prípad omylu s adresou. Musí byť z iného mesta a myslel si, že je u svojej sestry. Možno klopal, keď som bola v sprche a ja som neotvorila. Teraz jednoducho čakal. A potom sa to stalo. Dal si telefón k uchu a môj mobil začal vibrovať. Prijímala som hovor cez Facebook Messenger od Ryana, toho chlapa, ktorý mal prísť o hodinu alebo 2. Bol to ten divný chlapík, ktorý kradol v mojej záhrade a používal moju hadicu. Pokrútila som hlavou a prijala hovor. Haló, povedala som. Haló, ozvalo sa na druhej strane. Super divný začiatok. Všetko v poriadku. Stále platí náš plán na neskôr. Opýtala som sa a priamo sa dívala na chrbát toho muža. Áno, áno.
Vlastne som sa chcel spýtať, či by sme mohli stretnutie posunúť. Neskôr mám veľa vecí a bolo by pre mňa jednoduchšie prísť skôr. Jasné. Čo tak o 12? Opýtala som sa a skontrolovala hodiny. To bolo za 20 minút. Perfektné, povedal a rozhadzoval rukami. Prídem o chvíľu. Veľmi pekne ďakujem. A potom sme obaja zložili. Bolo to najdivnejšie, sledovať toho chlapa ako klame a potom reaguje na svoje vlastné lži. Celá vec ma dosť vyviedla z miery a tak som okamžite zavolala manželovi. Nebola som veľmi spokojná, keď mi nezodvihol na prvý, druhý, ani tretí pokus. Práve stavali veľké oceľové skladové haly a pod všetkými tými kovovými panelmi bol naozaj slabý signál. A vtedy som začula klopanie. Pozrela som sa hore a tam stál. Vykúkal cez sklo pri dverách. Dával mi ten divný malý pozdrav. Toto bol presne ten druh nočnej mory, ktorú som si predstavovala, keď manžel nie je doma. Stála som tam ako srna v svetle reflektorov, zatiaľ čo Ryan pokračoval v klopaní na dvere. Na moje zdesenie otočil kľúčkou a jednoducho ich otvoril. Mitchell ich ráno, keď odchádzal do práce, nezamkol. Nemohla som uveriť, že som to nechala takto dopadnúť a že som neurobila žiadny pokus zavolať o pomoc. Ahoj, povedal pomaly, strašidelným hlasom. Si Erika? Áno, povedala som, snažiac sa neznieť vystrašene alebo trasľavo. Ty si Ryan? Áno, prepáč, klopal som už nejaký čas. Nechcel som ťa vystrašiť ani nič podobné, vysvetľoval. Hej, lenže sme sa dohodli na stretnutí neskôr, okolo 2:00. Nečakala som ťa tak skoro, ani to, že sa budeš motať po mojej záhrade, povedala som. Pomaly sa mu na tvári objavil úsmev. Och áno, videla si to. Nemohol som si pomôcť. Bolo jediné, čo povedal. A to bolo všetko. Žiadne ďalšie vysvetlenie, prečo prišiel skoro, alebo prečo sa potuloval po mojom pozemku. V tej chvíli mi už bolo fyzicky zle. Tak, môžem vidieť ten bicí set? Mám hotovosť. To ma vrátilo do reality. Povedala som, dobre, je tu vzadu. Možno je to celé len nedorozumenie. Tento chlap je nadšený, že dostane bicie za takú výhodnú cenu. Ukázala som mu miestnosť s bicími a začal nadšene rozprávať o tom, ako sú v skvelom stave. Miloval vintage vzhľad, zachovalosť, všetko. Tento chlap si klakol na ruky a kolená, aby si prezrel každý záhyb na ráme. Potom začal hovoriť o svojej starej kapele, v ktorej hrával. Ako skončila potom, čo frontman a skladateľ skončili vo väzení za predaj drog. On bol len náhradník, bral príležitostné koncerty pre iné kapely na turné alebo miestne skupiny, ktoré ho potrebovali na jednu noc. A zrazu som si uvedomila, že tento chlap hovorí už asi 40 minút, stále o svojom živote. A ani sa nepozrel na bicie. Cítila som sa opäť divne. Napokon som povedala: Pozri, mám veľa práce. Chceš kúpiť bicí set? Preto si tu, nie? Áno, povedal. Ten bicí set je perfektný. Chcem ho. Vytiahol z vreciek kôpku peňazí. Roztrhané bankovky, pokrčené a nahádzané náhodne. Počítal sumu, ktorú potreboval a stále sa ma dokola pýtal, aká je cena. Po zaplatení začal rozoberať bicie a odniesol ich do auta, pričom stále rozprával o tom, čo s nimi plánuje robiť a o svojich plánoch na víkend. Keď už mal všetko naložené, pokúsil sa znovu vstúpiť do domu. Vďaka Bohu, môj manžel práve vtedy prišiel domov. Ryanovo správanie sa okamžite zmenilo, keď Mitchellovo auto vošlo na prijazdovú cestu, ako by ho niekto pristihol. Prešiel od zvedavého chlapca k niekomu desivému a narušenému. So mnou sa už ani nerozlúčil, len poďakoval, nasadol do auta a odišiel. Nikdy som od Ryana nepočula a našťastie som ho už ani nevidela. Celá situácia bola pravdepodobne ničím, ale nemôžem sa zbaviť pocitu, že som v to popoludne unikla niečomu desivému. S odstupom času sa zdalo, že len skúmal, ako ďaleko môže situáciu posunúť, než začnem reagovať. Od začiatku do konca som všetko zle odhadla a cítila som sa ako hlupák, že som sa vystavila nebezpečenstvu. Myslím, že ak sa chystáte robiť online predaj, je to jednoducho súčasť hry.